nežár. Žena! Som princezna Pletaná, dcéra kráľa najvýznamnejšieho 33. Otecko kráľ ma vydal za polopeťka. A keby ste vedeli, ako mi Pletaná piesť. Polepetko, neboj sa, čo si urobil. Dobre si urobil. Ale povedz, máš ju naozaj rád? Mám, lebo jej vlasy ľovajú ako záhnutky. Ja ti nerozumiem ani z toho. No, že jej vlasy voňajú ako záhnutky také. Serenka, a prečo si to urobila? Lebo mám polopeťka rada. Lepší jeden milý opletený, ako 100 princov, ktorí by len bohatstvo kráľovstva chceli. Tak teda, deti, majte ma radi. Už som za chceli pobletený. Majte sa radi.